Ja myslím, že teraz už môžeme dať slovo, ako sa hovorí, to najlepšie nakoniec, pretože verím, že vás to zaujme to rozprávanie Vládkovi Strmeňovi, nášmu hrdinovi, partizánovi. Vládko, nech sa ti páči, máš slovo. Ďakujem. Ďakujem. Vážení spolubojovníci, vážený pán riaditeľ, vážený profesorský zbor, milí žiaci. Pár slov prečítame na úvod, aby sme sa dostali k veci. Časová medzera 80 rokov, ktorá nás delí od tých veľkých dejných udalostí druhej svetovej vojny, je už taká veľká a taký dlhý čas, ako by zahľadil nielen stopy vojnového ničenia a pustošenia, ale aj zatienil mnohé spomienky na dávno prežité udalosti, zahojené alebo aspoň zmiernené bolesti mnohých rán, ktoré spôsobili fašisti na našom národe. Druhá svetová vojna. Spomínam, ako otcovia a synovia dostávali povolávacie rozkazy na vojnu a mašírovali na východný front. Koľko z nich sa už nikdy nevrátili. Ostali po nich vdovy, siroty a smutné spomienky. Dnes 79 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny si pripomíname tragédie, ktoré ovplyvnili životy mnohých ľudí. Zverstva fašistov, ako mučili ľudí, ako robili popravy vlastencov. Spomeňme si Kremničku, Nemecku, Klak, Ostrý Grún, Kalište a 130 vypálených dedín a obcí. Toho roku oslavíme 80. výročia Slovenského národného povstania, ktoré hlboko sa zapísalo do dejín nášho národa. 29. augusta 1944 slobodný vysielač Banská Bystrica ústami profesora Sáru oznámil celému svetu, že slovenský národ vstúpil do otvoreného boja proti fašizmu. Začnite s vysťahovaním. To bolo tajné heslo, ktoré dalo povel vojskám do boja proti fašizmu. S pevným odhodlaním nastupovali partizáni a vojaci do bojov na povstaleckých frontoch. Spomeňme sovietských partizánov, ako za noci pristávali padákmi v našich horách. Spomeňme francúzskych partizánov, ktorí bojovali na Strečne, tiež naši partizáni a vojaci, ktorí bojovali na Telgarte a na Turci. Slovenským národným povstaním sme sa zapísali do moderných dejín nášho národa. Slovenským národným povstaním sme prispeli k ukončeniu druhej svetovej vojny. Slovenským národným povstaním sme sa zapísali medzi víťazné štáty druhej svetovej vojny. Spomeňme tie sovietských veliteľov partizánskych jednotiek, ako boli Asmolov, Jegorov, Kvitinský, Sadilenko, Dibrov, Valansky, Šukájev a iní. Partizáni v noci z 20. augusta na 30. augusta 1944 obsadili mesto Banskú Bystricu, ktoré vzniklo politické a vojenské centrum povstania. Vlády sa ujala Slovenská národná rada, vojenským velením boli poverení generál Jan Golián a generál Rudolf Viest. Na letisku Sliač, Triduby vodne v noci pristávali lietadlá, ktoré privážali zbrane a časť prvej československej paradesantnej brigády, ktorá bojovala na Jalnej. Na potlačenie povstania musel Hitler stiahnuť z východného frontu 7 elitných SS divízií. Likvidáciou povstania poveril Hitler generála SS Höfleho, ktorý hlásil Hitlerovi, že povstanie zlikviduje za 2 dní. 2 mesiace na bojskách Slovenského národného povstania a 5 mesiacov v horách sme zdolávali presile nemeckých fašistov. Mňa zastihlo Slovenské národné povstanie po hronských kasárniach vo Zvolene, kde bolo vyhlásený letecký poplach. Všetci sme museli opustiť priestory kasárny a na lúčke pred kasárňami nás zoradili
podľa jednotlivých druhov zbraní. Prišiel veliteľ posádky, veľa nerečnil, ale povedal, zavelili chlapí, vojaci, začalo povstanie, na Nemcov sa strieľa, s partizánmi sa vyjednáva. A hneď vydal povely, ktorá jednotka na ktorý front. Ja som bol študent, elev u plukovej hudby pešieho pluku 3. Vtedy bol veliteľ pešieho pluku 3, generál Michal Širica. Tak, pluková hudba, obrana kasáreň, hliadkovanie po meste, pochovanie padlých vojakov. Nás bolo študentov 13, tak hovorí veliteľ, čo s vami? Vám dám prázdniny. U nás na vojne tomu hovoríme trvalá dovolená. Tak, s radosťou som sa vybral ja domov, keďže nám nástroj pod pažu, druhý učivo, po druhú pažu odchod. Ja som prišiel domov na Staré hory, banická osada Richtárova. Richtárova patrila do komplexu baní Špania, Dolina, Piesky, Richtárova, Polkanova a Starej hory. Na Richtárovej boli úpravne rúd pre hutu, ktorá bola vtedy situovaná na Starých horách. Ja som prišiel domov s úsmevom na dovolenú a v našom rodičovskom dome bol štáb partizánov, Rusi. A na čo tebe trúba? Trúbu na skriňu, tu máš flintu, budeš s nami bojovať. My sme prišli spoza Uralu a nebude sa ti doma ulievať. Tak som robil partizánsku spojku. Mobilné telefóny neboli, ani polné telefóny neboli, všetky boli odvelené na východný front, takže dorozumievaciu záležitosť robili spojky. Na štvrtý deň, keď ma vyslali z depešou na Španiu dolinu, tam bolo 220 partizánov, silná partizánska jednotka, menovala sa partizánska jednotka generála Štefanika. Veliteľmi bol tam kapitán Jozef Prístach a kapitán Jan Morvaj od autopraporu 11 z Banskej Bystrice. No a mal som šťastie službu, mal nadporučík Sitár, ktorý som ho slúžil vo Zvolene. Ten ma najprv spucoval, čo tu strašíš, mal sa učiť, neurobiť skúšky, budeš ročník opakovať. Hovoril som partizán, priniesol som depešu a mám ju priniesť naspäť odpoveď. Tak asi hodinu trvalo, kým vyšiel, ale s úsmevom. Iný vojak pôjde s odpoveďou, teba sme zajali, dostaneš výcvik, zaradíme ťa do jednotky a ideš s nami bojovať. Stalo sa. Tak strelnicu sme mali nad Španiou dolinou, tak na šachte Terezy šachta. No, dostal som výcvik ako strelec ľahkého gulometu. Nebolo to pán Boh vie čo, od vzdialenosti, áno, pohyblivé terče, pevné terče, áno. Ale pridali nám aj výcvik s výbušninami, minerský výcvik. Mali sme streliva, ktoré teda ako výbušniny bol Astralit 1, Astralit 2, želatina 1, želatina 2, ekrazit. Do dierky vložíš rozbušku, do tej dáš bliskovicu, napojíš na anglickú zápalnicu, zapáliš, vytvorí sa modrý plamienok, zasíči, utekaj. A urobí to obrovské pekné bum. Tak naučili nás, ako sa podminujú kolajnice, viadukty, ako všetky objekty, ktoré bolo treba odstrániť a ešte vypočiť tak výbušniny, aby to urobilo čo najväčšej škody. Aby to zahátalo potok, rozbilo most, skrátka, aby s tým odpratovaním Nemci mali čo najviac roboty. Takto vycvičených zradili nás do jednotky, veliteľom čaty bol Četar Majan, tamto chlap od Šťavnice. Na námestie na Španiu doliny prišli auta nákladné, po pravej strane boli dební s muníciou a kto akú zbraň mal, tak takú muníciu fasoval. Kto mal samopal, tak niekoľko zásobníkov do samopalu, kto mal pušky, teda tak toľko súviek. Ja som mal gulomet, tak tí chlapci mi pomohli tie drevené debničky na tú korbu vyložiť.
No ale to nebolo všetko, ešte na kabíne ľavú stranu som držal ja s gulometom a pravú stranu kabíny môj priateľ Krnáč z Malachova. No, pokiaľ my sme sa snažili oslobodzovať dediny a obce, medzi Nemci zatiaľ si obsadzovali výsočiny a kopce, kde si nainštalovali pozorovateľne, z ktorých nemecký dôstojník riadil palbu gulometčíkov, minometčíkov, ale hlavne delostrelcov. Dal povel do priestoru, ktorým predpokladal, že budeme útočiť, vypáliť jednu šupu, tak sa mu nepáčilo ešte jednu a čakali. Nehali nás vojsť do toho priestoru a keď sme vošli, tak to na nás spustili. Dnes sme mali mŕtvych, ranených, hrozný hrmot, búchot, protichodné povely, zachrán sa, kto sa môžeš. Takže ani pol zásobníka som nevystrelal a už sme museli meniť palebné postavenie, lebo by nás boli Nemci, gulometčíci a minometčíci zlikvidovali. Tak sme menili palebné postavenie buď doľava alebo doprava. No a jeden veliteľ druhej čety vyskočil a zreval, chlapci na nich. Padla mína, otrhlo mu pol hlavy, hneď bol neboštík. Aj my ako sme menili palebné postavenie, môj pomocník pri gulomete skočil na šlapnú mínu, otrhla mu obidve nohy a kričal, mám veľké bolesti, zastrelte nás. Tiež jeden náš priateľ skočil na nášlapnú mínu, roztrhal ho na kusy a to srdce ešte niekoľko sekúnd bylo mimo tela v tej tráve. Naša jednotka bojovala pri Veľkých Bieliciach, pri Veľkom Poli, pri Kremnici, ale najviac na Turci, pri turčianskych Tepliciach. To bolo jedno ráno, ináč každé ráno nás ten dvojtrupak, to bol vyzvedný letúň nemeckej armády, fotografoval naše pozície a odsteroval nás palebných gulometov, takže sme mali Nemcov pred sebou, Nemcov nad sebou, tak si viete predstaviť. Ráno sme nevedeli, koľky žijeme, dožijeme večera a večer sme nevedeli, koľky dožijeme rána. To bolo 14. oktobra, v odpoludňajších hodinách začali Nemci útok na naše pozície. Na buku tvaru Y mal vyložený gulomet môj priateľ, vysokoškolák Amos Amblacký, a mu ja hovorím, to začalo zaľahni. Nech sa postavia, mám ich na muške. V tom padla mína. Dvoch strelcov nám zabila. Ja som tú mínu počul. V poslednej chvíli som si túto ruku hodil na tvár. Tá čerepina, čo ma mala zabiť, uviazla mi tu v ruke a cez batoh na chrbát. Ten Amblacký, čo ma neposluchol, dostal 12 čerepín od päty po hlavu. Dvoch strelcov nám zabilo. Tak zachraňovali nás do Sednej zákopy Krnáčovci. Ináč mína, ktorá tenko píska, tá ide za nás, ale ktorá píska hrubším hlasom, tá ide na nás. Takže ja som preto počul, ten dopad bude na nás. Zachraňovali nás zo susednej zákopy Krnáčovci a pod palbou nemeckých gulometčíkov nás vliekli takým rúbaniskom. Tá horáreň ešte teraz stojí a je v ose so železničnou stanicou Čremošné. Tak, tam nám len poskytli prvú pomoc, obviazali nás a našťastie bola tam sanitka, do ktorej nás naložili a odviezli nás na ošetrenie do Banskej Bystrice. Keď som vyšiel zo sanitky na svojich, tak pod oknom operačky bola veľká kaluž krvi a tam boli odoperované ruky a nohy chlapcom, čo sa už nedalo im pomôcť. Pri vstupe do budovy v mláčkach krvi sedeli alebo ležali vojaci partizáni a tiež kričali, my chceme žiť, aj nás zachránte. No ale nejakou zhodou okolností brali práve nás z tej sanitky. A mňa prvého, lebo som asi bol najbližší. Keď som sa prebral z narkózy, tak ruku som už mal v sádre, črepiny povyberané, áno.
posťahovaný a tá mníška, čo mala službu, mi podávala čaj. Keďže 3 dní k nám sa nedostala ani munícia, ani jedlo, ani voda, stiahol mi pažerák, trvalo to pol hodinu, kým mi ho rozmrazila. Na druhý deň nás previezli z chirurgie do študentského domova Vincentinum, to je žiacky taký ako internát pre žiakov, vysokoškolákov, stredoškolákov pri Mestskom parku Banskej Bystrici. Tam po asi druhý deň, to bolo po lekárskej vizite, kto zavelil, ideme fajčiť, no tak celé osadenstvo celej izby sme sa zniesli dole a jeden zabudol si cigarety, tak sa utekal si preň a dobre, že sa tak stalo. Jeho sused, ktorému nohy otrhlo, práve odysel si nemecký granát a dal si ho pod chrbát, aby urobil sebevraždu. Tak on ešte akurát to stačil, mu ten granát vychytil spod chrbta, bolo okno mu vyhodil a len čo vynul, okno explodovalo. No. Na tretí deň nás previezli ku jednotke na Španiu dolinu, kde v miestnej škole nám uvoľnili jednu triedu, 6 a 6 postelí. Tam nás ošetrovala pani lekárka Novotná, veľmi zodpovedne. 27. október, najčernejší deň v našich dejinách. Nemci obsadili už mesto Banskú Bystricu. No a my sme dostali rozkaz uvoľniť dedinu Španiu dolinu, aby Nemci kvôli nám, kvôli prestrelke, nepostrieľali ľudia a nezapálili dedinu. 27. október, najčernejší deň v Starohorskej doline. Do obeda Nemci bombardovali obec Staré hory a na ustupujúcich vojakov bombardovali celú Starohorskú dolinu až po Donovali. Donovali a priláhle osady bombardovali bombardéry typu Štuka Večer. Len čo bombardéry odleteli, naleteli stíhačky typu Messerschmitt a strieľali po všetkom, čo sa hýbalo, až kým sa nezotmelo. Takže aj vojaci, ktorí si chceli zachrániť život útekom do lesov, mali šťastie, ak pod nejaké stromy sa dostal, inakšie by bol padol. Generáli Viest a Golian, keď ustupovali z Donovalov, vydali rozkaz vojskám, aby prešli na partizánsky systém boja. Stalo sa. Nemci zasypali všetky lesy okolí Nízkych Tatier a v okolí Banskej Bystrice letákmi. Na každom rohu dole bola natlačená priepustka, že kto sa tou priepustkou preukáže nemeckým hliadkám, bude pustený domov. To bola lož. To bolo, aby vylákali vojakov a partizánov z lesa, aby mali ľahkú robotu. Ktorí uverili tej priepustke, boli zastrelení v protitankovej priekope v Kremničke, alebo boli spálení v peci v Nemeckej. Takže takto dopadli naši generáli. Oni, generál Vies a generál Golian, mali 120 členov ochránku vysokoškolákov z Bratislavy a ustupovali až smerom na Pohronský Bukovec. Narazili na nemeckú hliadku, došlo k prestrelke, Nemci ustúpili a títo sa ubytovali v Pohronskom Bukovci. V pláne mali, že v noci prejdú Ondrej, to je čas Brusna, cez most a pôjdu na Polanu. Ale zachránili ich horár, Babiak, ktorý býval v Pohronskom Bukovci a skryli ich do sena. Ráno prišla nemecká hliadka a kontrolovali občianske preukazy všetkým obyvateľom Pohronského Bukovca. Nič nezistili, vrátili sa. No a nemecký veliteľ, ktorý býval na fare tam v Ondreji, sa s tým neuspokojil, poslal hliadku ešte raz. Znova sa hliadka vrátila, ale medzi tým, hovorí sa, že to bol lekár,
vyzradil nemeckému veliteľovi, že generáli Vies a Golian sa skrytí v prvých 3 domoch pohronského Bukovca. Zobral armádu, obklúčili 3 domy Bukovci, vyzvali obyvateľov, aby vyšli z domov von, dal rozkaz do domov strieľať. Nik nevychádzal, tak vydal rozkaz domy zapáliť. No keď to počuli majitelia, tak prosili teraz v tejto zime, lebo 1. novembra už napadol sneh, áno, tak počul to generál Vies a vyzval aj generála Goliana, že sú prezradení a aby sa vzdali. Tak títo naši generáli boli vypočúvaní v Banskej Bystrici, v Bratislave a boli potom popravení v jednom lágri, áno, v Nemecku začiatkom marca. Áno. Flossenburg, ďakujem, alebo Flossenburgu, áno. Tam popravali Nemci takýchto prominentov, áno. No, naša jednotka bola včlenená v novembri do ruskej jednotky Pomstiteľ, ktoré velil major Morozov, veľmi prísny človek. Úlohou našej jednotky bolo zamedziť presunu síl a prostriedkov medzi mestami Ružomberok a Banská Bystrica. Vyhodili sme mosty, urobili sme záseky a každý druhý deň sme to chodili kontrolovať, či to nedali Nemci civilom odpratať. Dali Liptovskej tejto, tam sme si každý raz zastrieľali, lebo chceli sa Nemci dostať od Ružomberka do Banskej Bystrici. Bolo to asi tak 3 týždne, 2 týždne pred Viacnocami, keď vydal náš veliteľ major Morozov rozkaz našej čate, že máme nakúpiť teda nejaké jedivo a pitivo pre hliadku, ktorá ráno pôjde na kontrolu zásekov. Záseky to bolo, že okolo stromov sme drôtom uviazali výbušninu, odpálili sme a tie stromy urobili takú paseku, a tomu sme hovorili teda, no, takto. Tak sme sa vybrali večer hneď, že ideme na nákup, ešte nám povedal, nechoďte na Španiu dolinu, tam môžu byť SS-áci alebo príslušníci EPH AG. Tak sme si do obce Staré Hory, pred školou sme si na múr postavili gulomet, hovoríme gulometčíkovi, ale že nás budeš zaisťovať. No tak pomaly sme sa za Jurkom Tausekom, čo bol veliteľom družstva, sme sa vliekli. Keď prišiel do úrovne obecného úradu, tak za plotom, za stĺpom bol skrčený nemecký strážnik, keď zbadal Jurka, strelil po ňom a Jurko, čiže vzájomne sa zastrelili. No my sme uchopili rýchlo Jurkovo telo, už nejavil známky života, na druhý deň sme urobili partizánsky pohrab, a keď vojna skončila, tak rodiči si ho potom exhumovali. Tiež sa stalo, to už bolo týždeň po Vianociach, partizánska hliadka majora Morského chytili na Panskom dieli, to je kopec nad Banskou Bystricou, lyžiara. No a vtedy bolo prísne zakázané civilom do lesa. Mohol ma dať za ruksák, dokladov neplatilo. Lebo ak Nemci chytili civila, partizán, na mieste zastreliť. Ak zase partizáni chytili civila, vyzvedač, na mieste zastreliť. No, tak tento, zobrali ho na štáb, tam ho trošku primáčkli, tak vyspieval, že je veliteľom Hlinkovej gardy od Krupiny a dostal povoláci rozkaz na veliteľstvo Hlinkovej gardy do Banskej Bystrice, kde mu veliteľ určil prejsť krížom partizánskou republikou, zistiť presne lokality, kde sa partizáni nachádzajú, poprípade aj výzbroj, aby on mohol toto nahlásiť Nemcom, aby zaútočili presne na lokality, ktoré on zistil. No ale keď ho ešte trošku viac primáčkli, tak vyspieval, že 2. februára na Hromnice príde trestné komando vypáliť obec Staré Hory, Turecko a Richtárovú, na výstrahu iným obciam, ktoré pomáhajú partizánom. Tak, ako to urobili v Čechách, Lidice a Ležiaky. Tak, 2. februára všetko bolo spohotovené
a niže obce Staré hory obsadili sme les a čakali sme. A naozaj okolo 9. šli Nemci tak v skupinkách po traje, po štyria, zbrane mali pripravené na palbu. No už keď boli pri moste, kde bolo pre nás velenie, ako náhle prvý Nemec vstúpi na most, tak spustíme palbu. Vyskočil podplukovník Chladný a nemecký na nich zreval, aby sa vzdali, že nemajú šancu. Nemci zalahli a spustili palbu na les. My sme boli v lese, oni na ceste, prestrelka trvala ani nie hodinu a celé SS komando bolo zlikvidované. Čo sa nám stalo? Fronta zastala 6 týždňov pod Brezovej, na doline Hnusné, to je na Hornú Lehotu. A náš veliteľ Morozov hovorí, ale musia mať aj nejakú muníciu a musia aj niečo jesť. Pôjde vláčik a ten bude treba vyhodiť. Tak vyššie železničnej stanice Ulánka, bola taká mladá hora, asi 500 metrov, narýchlo zemlianku vykopať a podvaja na 4 hodiny hliadkovať. Aj tak bolo. Asi týždeň aj niečo, naozaj vláčik šiel. Tak to bolo podminovaní, chlapci len urobili toto, blíslo sa a vláčik sa skotulal do Starohorského potoka. 7 rokov po fronte, ešte tie vagóny tam boli, potom ich Kovošrod rozpálil. No, tak ale prišiel osudný 18. marec, keď v ranných hodinách Nemci vtrhli na Kalište, postrieľali ľudí, domy zapálili, hrozne, robili tam strašné mučiareň, lebo tam jedného zobrali, Paluk sa menoval, a v Turčianských Tepliciach na píle na Gátri ho zaživa pílili. No. Tak si isto do obeda vtrhli na Špaňu dolinu, kde robili to isté, začali strieľať po ľuďoch, zapalovať Špaňu dolinu. Niektorí ľudia prebehli cez kopec Glezúr na Richtarovú, nám povedali, čo sa deje, rýchlo nás pohotovili. No, predpokladali sme, že Nemci nás napadnú odzadu cez lúku Košu. Na Košute boli krížne cesty, Baláže, Richtarová, Špaňa dolina. Ale Nemci práve prišli odpredu cez kopec Klopačka a rovno prišli k pracovníkom Slobodného vysielača, ktorí tam mali bunker Morho. Oni tlačili časopis Morho, to bol najčítanejší časopis, lebo tam pracovníčka rozhlasu Víky Krycie meno odpočúvala Kyjev a na základe toho vydávali tieto novinky. Natlačili vyše 40 časopisov po 1000 kusov výtlačkov. Práve tam prišli Nemci a môj sused Bohuš Makovník mal stráž. Ten ich gulometom zohnal do dediny, do Richtarovej. Pri našom rodičovskom dome sa rozdelili na dve skupiny. Jedna skupina išla do dolinky zvanou za Zadnu, tam zazajali 50 židovských rodín a druhá začala vyvázať. Ako padol prvý výstrel, tak nám zastrelili ruského lekára, plukovníka, mal krycie meno Sáša, má hrob niže dedinky Richtarová. No, keď sa náš dom dobre rozhorel, tak vzali mamu aj s dvojročným bratom, hodili ich do horiaceho domu, ako na výstrahu všetkým ľuďom, ktorí pomáhali partizánom, že takto dopadnú. Bolo šťastie, že mama sa nenadýchala spalín, prebehla chodbou do drevárne, ktorá bola na konci chodby, ako na dedine, pravda. Tu dreváreň ešte Nemci pre vysoký sneh neobjavili, prebehla vysokým snehom, hlbokým potokom do susedov, kde ich pani učiteľka Rafajová ukryla do zemiakovej jamy. Len čo hodila koberec, už tam boli. Vydaj nám ich, lebo ak nevydáš, nájdeme ich, aj teba zastrelíme. Urobila hrdinský čin, nevydala. Pani učiteľka Rafajová po vojne učila v Selciach pri Banskej Bystrici, dožila sa 100 rokov bez jedného mesiaca. Mama dožila sa 93 rokov, ale až do konca smrti, teda do konca života mala traumu z popravy.
Brat Ivko žije, má 81 rokov, učil v Brezne a ku koncu bol aj riaditeľom školy v Brezne. No, 19. marca dostali sme rozkaz uvoľniť lesy postupujúcej rumunskej armády a postupujúcej červenej armády. Prvá vec bolo muničák, každý dostal do ruksaka trhaviny, muníciu, náboje. Mne dali jeden kartón nábojov, ktorý vážil len 20 kg. Takže som mal flintu a ten dobre naložený ruksak a celý ten muničák, aby to Nemci nezhábali, pravda, lebo išli klásť pechotné míny. No a celé to územie, čo sme my okupovali, to dostali Nemci zadarmo. Tak ráno bol povel smerom na Baláže. Baláže horeli ako fakla. Ľudia utekali a to najcennejšie mali na sebe. Na chrbtoch mali periny, v náručí deti a kričali: vojaci, zachránte nás. Ako sme mohli zachraňovať, keď nás bolo treba zachraňovať. Tak sme takým lesom vyšli hore na Kalište, tie domy ešte dohárali a na snehu boli veľké flaky krvi. Predpokladám, že my sme boli prvá jednotka, ktorá sme prišli po tom masakri na Kalište. Tam bola pol hodina na cigaretu, a potom lesom a dedinkou Buli sme prišli na Donovali, kde nás rozházali po tých okolicích obciach, hej, po 20, po 30 na svete, hotel Gláška. Ráno bol styk a pochod cez frontu. Popri Korytnici chceli sme obsadiť Liptovskú osadu, hliadky sa nám vrátili, že je obsadená nemeckou veľkou jednotkou a báli sa, že keď dojde k veľkej prestrelke, že Nemci by mohli sa pomstiť na ľuďoch, že by vypálili obec a postrieľali ľudí. Tak sme obsadili Liptovskú Lúžnu, ráno tiež zavčasu sme behli ľudia, zima, minus 25, snehová výchrica. Keď sme postupovali hore na Chabenec, asi 50 starých ľudí, najviac Židov, zamrzli. Nevládali, bezvládni, tam zas. Keď sme prišli na Chabenec, biela tma, tak sme sa tak pod pazuškou chytili, až nakoniec sme potom zbehli sme do Jasenskej doliny, kde doma štátnych lesov sme uložili ranených a my sme si nakladli ohne. Len čo sa ohníky rozhoreli lietadlá. Predpokladali sme výsadok, že parašutisti ohne zahasiť, pripraviť na palbu, no ale nebolo na koho strieľať, tak nič sa nestalo, ale ohníky sme už nesmeli klásť, všetko na nás zamrznuté ako skov, ľudia, do rana sme dupali, aby sme nezamrzli. Ráno len čo sa trošku vybrieždilo, vybrali sme tých ranených, zmaštali a pochodovali sme cez Jasenské hole ďalej. O polnoci sme boli na Krpáčovi, už za frontové ľudia. Viete si predstaviť tú radosť. No, pochodovali sme, prišli sme do obce pri Podbrezovej Bystra. No, to bolo vyľudnené, tak po domoch po 20, po 30 nás pohádzali, 2 dni bol pokoj a styk Horehroním do Popradu. Viete, to Horehronie bolo veľmi zničené, strechy mali dole, okná nemali, no v hroznom stave zničenie, ako sa len dalo. Do Popradu sme prišli práve na poludnie, boli makové rezance. Asi viete predstaviť v horách, keď bolo čo jesť, tak sa jedlo, keď nebolo, tak sa nejedlo. Pravda, a teraz normálny obed. Tam nás ostrihali, odšťavili, prezliekli nás do uniformiem armádneho generála Ludvíka Svobodu, prezbrojili nás a hodili nás do prvej línie Parížovce, tie sú teraz pod Liptovskou Marou. Parížovce sme si s Nemcami 3-krát vymenili, áno, lebo použili na naše hliadky plameňomety. Plameňomet to je tekutá látka, ktorá zo styku so vzduchom vytvorí technický plameň, ktorý neexistuje zahasiť. Tak až na 3. raze sa nám podarilo Nemcov vytlačiť.
asi po týždni prišiel ten čatár a hovorí moje meno, či teda ja máš ísť so mnou na veliteľstvo. No tak som gulomet nehal, vzal som pušku, ktorá tam bola pohodená, furman. No a po Prade už boli 6 naši rodmajstri, ktorí na mňa nezabudli, vyzdvihli mňa. Úlohou našou bolo do Banskej Bystrice naspäť a založiť prvú československú posádku v Banskej Bystrici. Tak, niečo nás viezli Rumúni, niečo Rusi, niečo pešo, za 2 dní sme boli v Banskej Bystrici. Prvá robota, čo nám dali, Rusi nám požičali lopaty, ruský míner šiel pred nami a míny, čo boli nastražené, hľadačom našiel, musel rozbušky vybrať a už potom neexplodovali a písal po múroch. Provereno mi niet meno a kto. A takto, lebo všetky strechy, všetky výklady okna boli na prostred ulice. No a my sme museli uvoľniť Lazovnú ulicu, aby technika, to znamená tanky, kanóny, kačuše mohli ísť cez tú ulicu, lebo bojovalo sa vtedy o Žilinu. No. Ešte vám poviem, ako dopadli naši generáli. Ale to som hovoril, tak vám niečo o popravách, ktoré boli v Kremničke, áno. Popravy sa konali pri veľkej protitankovej zákope v Kremničke, a to prvý turnus, už to bude sekundu, a to je nemecká. No. Prvý turnus zo Sedrie išiel už 4. novembra. Skrátka, v Kremničke bolo popravených odhadom 750 obetí, z toho bolo popravených 230 žien, áno, 80 detí vo veku od 6 týždňov do 14 rokov. No, strieľali POHG, príslušníci pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy. No. Teraz vám poviem, kto oslobodil územie Slovenska. Územie Slovenska oslobodzovali vojska 1. ukrajinského frontu maršala Koneva, 4. ukrajinského frontu armádneho generála Andreja Ivanoviča Jeremenka, 2. ukrajinského frontu maršala Sovietskeho zväzu Malinovského a armádneho generála rumunskej armády Atanaju. Od 8. septembra 1944 do 28. októbra 1944 prebehla východokarpatská operácia, ktorou súčasťou bola Karpatsko-Duklianská operácia. Jednotky 1. a 4. ukrajinského frontu, rumunská armáda a 1. Československého armádneho zboru začali oslobodzovať územie Slovenska 6. októbra 1944. Bezpodmienečnú kapituláciu nemeckých ozbrojených síl podpísali v Berlíne Karlhorste 8. mája o 00 hodine. Na záver dovolte citát z prejavu ministra obrany armádneho generála Ludvíka Svobodu na prvej výročí oslav SMP v 45. v Banskej Bystrici povedal: Stojíme na historickej pôde posvetenou krvou bojovníkov za slobodu. Na tejto pôde sa bojovalo. Tu sa rodila sloboda. Tu na strednom Slovensku, v Banskej Bystrici, Brezne a na ich okolí takmer v každej rodine chýba otec, syn alebo dcéra, ktorí padli v bojoch za oslobodenie našej vlasti. Koniec citátu. Skončila sa najstrašnejšia svetová vojna v dejinách ľudstva, ktorá si vyžiadala viac ako 80 miliónov ľudských životov a obrovské nevyčísliteľné hospodárske a materiálne škody. Fašizmus bol porazený. Víťazné vojska sa vracali do svojej vlasti krajinou,
ktorá bola nasiaknutá ich krvou okolo hrobov tých spolubojovníkov, čo sa nedožili 9. mája víťazných delostreľeckých sál. Vojna je zlá. Vojna je najväčšie zlo na svete. Vo vojne tečie krv, umierajú nevinní ľudia. Nedopuste nikdy, aby sa ešte raz toto zlo opakovalo. Uchovajme si pochodeň zapálenú v srdciach padlých hrdinov, bojovníkov, keď kráčali v ústretí smrti, aby ďalšie generácie mohli žiť v miery a slobode. Všetkým vám, čo príde, po nás dávam do vena, že zem naša krvou vlastnou bola pokropená. Naučte sa ju vždy ľúbiť, nikdy nehanobiť, lepšie nežiť, ako sa dá porobiť. Česť a sláva bojovníkom, ktorí položili životy za našu slobodu. Ďakujem.